Čau aj ľudia, moje meno je AmazingMan 987 a vítam vás u ďalšieho videa. A som tu znovu aj s Endermanom. Čaute. Takže Enderman zase so mnou bude hrať Minecraft a znovu pôjdeme na toto survival. Teraz sme skončili tuto v tejto jaskyni. Pekné, kde si? A čau, u mňa, tuto, presne pri mne. Kde si tu išiel všetko? Kontrolujem tie cestičky, išiel až ony. A tu je nejaký ony. Nejaké, ja chcem všetko. Ja berem všetky redstony. A na čo ti budú? Na redstoneové obvody. Však ja viem robiť redstone obvody. Napríklad tie lampičky spravím redstoneové, len tie si potrebujem asi. Ako sa kraftia, lebo ja som celkom už zabudol. Takže potom vám možno spravím niekde. Jasné. Kde teraz sme? A toto je naše? No dobre. Tak ja tieto redstone nejaký vykopem všetky. Z nich dostávam aj one. XPčka, už ich mám 7. Aha, pozri. Aha, z nich dostávam aj tieto XPčka na enchantovanie. Alebo na čo to je? Už ich mám dosť veľa, nie? To čumíš, nie? Mám pravdu? No mám 8. Ty čo to ničíš? Ty debil. Zobral som to. Máš nejaké redstone? Ja mám 2 staky aj 28. Tá nevieš. Ja nie. Radšej to tam vieš, prečo, aby sme sa nestratili. Takže ja idem sem. Samozrejme, one. Ich tu pokope aj miliardu. No, to je jasné, Ježiši. Dal som tam tie diamanty. Aké diamanty? To je zlato. Že diamanty to je zlato. Ja si to stále Dobre, nehovoria video. To čo to je? Aj keď zatiaľ myslím, že máme iba pár videí. Zatiaľ 3 videjka máme. Natočíme pre vás. Bude taký špeciál menší. A to ešte dneska natočíme. Yes. A tu už nič asi nie je také tak poďme teda preč niekde. A 4 zlata. Na čo nám sú vlastne? Ja si spravím. Daj mi ich. Ja som ich našiel. Tak dobre, počkaj, dám ti ich potom, ale potom ti ich dám. Čo už máš vybitú batériu, daj sa nabíjať. Daj mi nabíjačku. Dobre. Počkajte, trochu vám to strihnem. Takže ľudia, teraz jak sme si spravili toto, tak ešte Enderman išiel na vecko. Takže vám to ešte musí strihnúť. Ona o tom netuší, že hojte psa byť. A pozrite ho. Takže Enderman už ide k nám dole, sa nasral, jak ho zabil. Som ešte medzi tým točil, jak si bol na vecku. Som niečo povedal. Takú tajnosť, ktorú ty nemôžeš vedieť, takže síce sme v 4. minútke, ale no, dobre. Nejako som povedal, potom si spravím aj parkour a nejaké aktivitky. Nie? Čo ty na... Nevidíš ma, ty debil. Skúsim ma ale zabiť. Teraz. Kde mám? Však u mňa. Ukážete mi ich vráť. Počkaj, ale máme nejaké drevo? Nemáme. Idem nakúpať nejaké drevo, aby som mohol vytvoriť truhlicu. Ale daj mi veci. Však dám ti ich do truhly, ty blbec. Aspoň krompáč mi daj. Dobre, hneď. Ktorý môj či tvoj? No. Môj či tvoj? Hej, nehoj, máš, ak ti ho idem zobrať. Kde ho máš? Ktorý to je tvoj? A tento? Áno. Dobre, máš ho ešte skoro celý, ale... Tam ho máš. Tam máš ty jamky.
Hej, tam ho máš v tej jamke. Teraz ja si doberiem svoj. Tak teda, môžeš to už vykopať, tieto pece a oné hovadiny. Teraz sa som... Ježiši, tie... Ale to musím brať všetko aj. Hej, počkať, aby sme sa nestratili. Daj mi trošky. No, tak. Tam ti hovorím. Tam. Ja tu mám akorát 59, no. Stačí mi. Teraz kade vlastne, ne, kade to sme ešte nešli. Ideme to tam preskúmať. Poďme. Ale počkaj, dám si kamene, že je to taká ako keby zakázaná chodbička trochu. Taká trochu zakázaná. Dobre, min si to očky pekne. Choď pekne. Choď pekne v ľude. A tu do ničoho nespadneme. Poď. Toto dám zakázaná chodbička. Zakázaná. Pekne označujem. Ty si nevšimol toto lapis lazuli? Takže to bude tiež zakázačka. Dioš! Ja som našiel Dioš! Ó, super! Snad po ním nebude láva. Ty kokos mňa by rachlo. A ja som našiel... Dva! Yes, máme diakromp! Máme diakromp. Yes. A pozri, čo som ja našiel. A tu ešte je ďalší na zemi. Aj tu je ešte ďalší. Ó, máme dva. Tu je koľko diošov, ty kokos. Koľko? Počkaj, hneď idem za tebou. Ty kokos, tu koľko je diošov? Kokos, toto ne. Fú, ja by som nimi umrel. Ó, koľko ich máš? Zatiaľ 6. A ešte 3 idem kopať. Ó, to je super. Budeme mať obidvaja krompače. A ešte 3 nám zostanú na nejakú sekierku. A čo? Ty kokos, ešte, že som túto cestičku nezablokoval, ešte že som si ten dia všimol. No takže, dobre ľudia, máme teraz 9 diošov. Wow, ty ešte, že som túto cestičku. A teraz ktorá je správna? Táto z lapis lazulami. Toto si nemal všetko hondiť. Toto dáme zakázaná cestička. Toto, táto, kde boli diamanty, tak tu dám tiež ako zakázanú. Lebo tam už nie sú diamanty. A táto predu, tak tá môže zostať akurát. Aha, dobre. To je už koniec zoriť. Koľko diamantov sme naponachádzali, ne? Ja už sa vrátim domov teraz. Oky? Ne. Ja už idem, ale teraz tu kopem z lazuli, to farbivo. Ale pekné diamanty sme našli, nie? A ja som ich našiel, tak povedal. Ne? No, nič. Som myslel, že už padnem do lavy do nejakej. By tu bola podo mnou. No, ja by som sa zbláznil, keby bola podo mnou teraz láva. Ja potrebujem tie diamanty uložiť okamžite. Okamžite teda hneď. Dostať akorát domov, tu je uhlie nejaké, ktoré nepotrebujeme, tu sú nejaké aeroňáky, tie ešte vykopem. Ty tu ešte robí jaskyni niečo. Čo, ale ja potrebujem tieto diamanty ondiť. Čo je tu? Pozri, ja som v nejakej zakázanej časti. Ty si blbec, ja. Ja túto cestičku dole, také schody zablokujem. Teraz ťa vidím. Vidím ťa. Čakaj ma. Kde si? To nič nie je dobre. Teraz vlastne ma zaujímalo trochu, že kde som. A tuto takto, dobre. To sú nejaké Ja ťa schodiky. vidím. Tak dobre, poď za mnou, teba. Ja idem domov akurát. Čakaj ma. Čakaj, chod tam naspäť. Ne. A tu sú naše schody, yes. Ja už idem domov. Doriti to. Aj, som zabudol, že som tu spravil menší parkour.
najskôr som to spravila, ja už budem doma. Keby si náhodou nevedel nájsť cestu, tak buď sa prekopeš hore, alebo najprv ja pôjdem pre teba. Poď pre mňa, lebo ja som úplný. Ježiš, Mária, to prekop hore, boha. A choď do opačnej strany, ty blbec. Choď po torčkách do strany. Ja som padol do tej vody. Čo je tu, aha. Aha. Ale tento mobizen mi zavadza. Apka, cez ktorú točím. Toto stále zavadza. Poď rýchlo pre mňa. Nie, nechcem. Nechcem sa mi ísť pre teba. Ty si podobnou teraz. Akurát presne podobnou. Tak skúsa niekde prekopať, boha. Mne sa nechce tam chodiť pre teba ešte. Ale počkaj, kde máme teraz chod? Je toto táto torčka je a ja som za bokom. To nevadí. Takže ja už som hore skoro. Ešte trochu metríkov, pár. A už budem. Papa. Ja už som hore. A teraz je akurát pekný dník. Takže koľko? Kameňov máme, myslím, že až. Kameňov, božka, vedí, nemáme až to čo je. To čo... Počkaj, mňa si klame zrak. 20 kameňov. Počkaj, mňa klame zrak, ty kokos. To nemôžeme mať 20 a 10 kameňov. To nemôžeme. Prečo? Odkiaľ? Prečo je toľko málo, ty kokos? Ja ich teraz sem odložím, zalujem ich. 5 teraz aké voda. Takže redstoneík. Ja sem niečo postrkám, všetko možné, čo sa len dá. Kde si? Vyrobilo to nie je block of gold. Toto potrebujeme si dať tento stejčík tvoj pekný. Potom redstoneíky a lapis lazuli sem podáme. Nie, to sem nastrkám takto pekne. Koľko vecičiek máme. To bude ľudia znovu také dlhšie videjko, čo? Iba o niečo dlhšie. Môžem dať aj nekonečný limit a tuto mám, že mám nahraté video. Ty si chcel kopať jaskynku. Tie drody ty si chcel. Ale inak aj chcem. Idem si nejaké tie drody naťažiť. Aby som mohol z nich spraviť leštené drody. Že to stále alebo čo. Keď uvidíš nejaký drorid alebo granit, tak mi povedz. Čo to je toto? Tá biela kocka, no. Ja to spravím leštené. A z toho si spravíme dom? Možno. Z obyčajného možno. Ale ak sme väčší majstri, tak radšej z lešteného. Ja ich tu mám veľa teraz. Tak ich vykop všetky. Do rýky. Akej vode si? Našej? Asi áno. Ale skús nájsť tú cestičku nejako. Nejako skús nájsť. Skús iba. Čo Prekopím sa. Ja poznám tieto cestičky tu. Alebo ten granit nemusíme. A ja som ho už na čo teda kopal? Ty si drorid dráme. Leštený drorid. Je toto? Tá biela kocka, áno. 2 minúty a dávate mi No, Riti. Takže teraz mi na tú ondila niečo tu povedala, neviem čo.
No. Ja tu nakúpim nejaký ten drorit. Aj naša mama. Nás tu akurát prerušilo, ty kokos. Kde si? Ja? No. Takže ja tu roritovú jaskyňu už vykopanú. Vidíš ma už? Vidíš ma? Ideš správnym smerom, ale... Ale už tuším, tu je zem. Už si dosť blízko, ako. A akurát ide noc. Tak ja len to strihnem a keď budeme mať o niečo viac, tak sa vám ozvem. No takže diváci, už máme o niečo viac. Už aj tuto náš Enderman prišiel k nám. To čo si tu spravil? Neviem, poďme sa vyspať. Nejaký som nezobudený. Tu máš ešte lapisár. Keď vyrobím 2 krompačiky. Dia. Raz, 2. Jej. Už je krompáč. Tu máš. Čokolád. Tu máš. A A ja mám, ja s ním potom zabijem, ešte si vyrobím mečik. Alebo ešte vyrobíme, alebo sekeru. Sekeru. Nie? Alebo čo ešte vyrobíme? Ja by som ešte dal do zálohy jeden, nie? Na brnko na to už nemáme, to skôr ironu. Si vykraftíme 2 chestplatey, pre každého jeden. I devil. Počkaj, však ti dám chestplate do krabici, ho máš. čo mám v krabici? Chestplate, hrudník. Ale ja potrebujem aj gate. No, už nemám viacej aeronauty. Ale vlastne mám ich tu 20. Nejaké drevko potrebujem na pečenie. A uhlie tu je. Týchto 5 uhlíčok. Ale veď v peci sú aj rony. 15 uhlíčok mám. Dal som ich sem do pece. Však teraz som vložil do pece aj rony, aj uhlie. A to si už vyrobil. Aha. Vyzeráš to ako niečo lepšie. Aha. Dobre, ja si budem postupne teraz brať tie irony a budem kraftiť brnko nejaké. Som tu otočený k tej peci, nezabíjaj ma. Ty mi, čo mi to kradneš, tá iroňák? Môj. Ty neklikaj tam. Ty čo mi one žajro nejaký? Dneska ešte je 5. diel. Koľko ich mám? 8 len. Ty mi všetci kradneš. Debil. Ber si, ja si idem vykratiť. Čačo. Už mám 6.
Aha. Ja som ich mal na one. Nekradni mi ich, ty debil. Ale ja potrebujem. Tak aj ja? 8 s tým. Teraz, jak bude 8, tak ja si zoberiem 4, aj ty zoberieš 4. Tieto 4 ti nechám a potom pôjdeš do rytmu. A čuj, že som toto chcel vyrobiť. Ja už mám oné nohavice. A teraz si vykraftíme každý helmu. Alebo topánky radšej. Radšej topánky. Či? Ja som už Ty už nie si hody, super, konečne. ešte točíš. Jasné, že však točím určite. To ti šibe. Šibenica. Koľko máš aeroniakov? Ja? Škrabici jeden. Ja mám 5 na helmu. Takže helmičku si vykraftím. Ja nemám možno tak topánky teraz. Ja už mám skoro kompletné brnko. Ešte treba pár ironov. Si vykrafti boty a budem mať one. Boty. Aha. Ty máš na boty. Maximálne. Tak poďme do jasne zobrať. Ako nám vyšla aj čo ešte? Potrebujeme 9, ale na kompletné brnko na obidva. Ale na čo to budeme nakoniť? Ježiši, ty vyzeráš tak bez tých bod, ale konečne si už nie hodí. A ja idem ten granit rondiť. 9 leštených granitov môžem spraviť. Leštené granity predávam. Stojí to oné. Spravíme si tu vonku stánok menší. Tam som nejaký... Kalhoty. Kalhoty predávam. Za 90 000 ironov. Alebo za 90... Alebo stačilo by za 5 dia. Alebo stačí za 4 dia. Tak. Alebo za 9 dia, tak. Skôr. Alebo ja predám helmu za 9 dia. Už mám kompletné brnko, kde si? Ty si zobral to zlato. Kde si? To za teba. Počkej, koľko ti to uberá? Neviem. Pol sadiečka. Jedno. Pol. Ale čo vyrobil? Prasa! Tie 3 diamanty Ty tam... sa na mňa neteš. Tie 3 diamanty tam musia zostať tej truhle teraz. Musia. Ja sa do truhly, ktoré už nás niečo odložím, napríklad tieto dreveňáky. Len jeden si nechám. Sorry. Mám zabiť ovcu? Nemusíš. Máme postiel. Prasce. O nejaké mäsko. Na čo? Už sme základy spravili. Aj toto a... Čo také? Potom dám tieto videá všetky do zoznamu. Minecraft D1 sa bude volať asi. Tieto všetky 4 videá, potom ešte dneska natočíme za chvíľu aj 5 asi. Ktoré bude, myslím, že aj o niečo kratšie. Ale Minecraft to bude, nebude to survival, ale to sa ešte rozhodneme, že to bude survival. Ale hlavne vám tam predstavíme kráľov, ktoré máme. Možno ste videli, že aký world máme. Je to také pofiderné dosť, ale aspoň niečo. Takže ja toto videjko by som tiež končil trochu. Už máme skoro všeličo. A to sú nejaké drolity. To vidím. Ja teda vykraftím zase leštené drolity ďalšie. Už ich mám 2 staky leštených drolitov.
Takže ľudia, ak sa vám video páčilo, nezabudnite vodiť like. Samozrejme na odber. Že by som z tých diamantov vykraftil meč? Nie. Hej, stoj už sa predstav pre Boha. Stoj už túto oproti mne. Takto si sadni, jak ja. Si ho to stráni. Dobre. No, takže ja budem takým mečom, alebo ja budem dreveným, žiadny nemám zatiaľ. Spravíme také zakončenie pekné, nie? Takže ja si dám drevený meč a budem mať brnko a ty budeš mať iba jedno brnko, dobre? Chápeš? Takže teraz si takto láhni, alebo čo sprav? Počkaj, bržiť. Tak si aj odlož. Jedno si nehaj, napríklad tie botičky si nehaj. Ja budem mať 3 brnka a drevený meč a ty budeš mať jedno brnko a budeš mať zlatý meč. Alebo kameň, to je jedno, to je už na tebe. Ale nejaký Hej, počkaj, ešte nie. Ešte nie, ešte nemám drevený v ruke. Takže teraz si sadni takto. Ešte si vidieť peniaze. Hej, ty si prečo zobral chestplate? No, Riti, však ma to zabiješ. Toto sa tu až tak ľahko asi nezabijeme. Keď dám easy. Ty kokos, však ty máš. No dobre, už si vyhral. Ty kokos, veď ma už zabiješ. Počkaj, nezabíjaj, už nezabíjaj. Už nezabíjaj, lebo budem. A nechcem, aby sme si zase triedili veci. Takže ľudia, ak sa vám video páčilo, nezabudnite like a odber. Takže majte sa a čau!